Pane Ježišu, k Tvojmu slovu chceme pristupovať s plnou vážnosťou a s rešpektom. Pane, ďakujeme Ti za to, že si nám zanechal Tvoje slovo, ktoré nás môže občerstvovať, môže nás napomínať, môže nás povzbudzovať. Pane, nech všetky tieto prvky sú aj v tejto dnešnej kázni. Nech, Pane, sú to Tvoje slová, nie moje. Amen. Drahí moji bratia a sestry, tak dnes by som chcel opäť spolu s vami pokračovať v sérii kázni na tému Život, ktorý je hoden Kristovej smrti. A ja mám nádej, že sme tu všetci takí, ktorí máme hlbokú túžbu žiť takýto život. Že sa tu snáď nenájde ani nikto taký, kto by nechcel žiť takýto život. Minule som hovoril o našej závislosti na jednej osobe z Božej Trojice. Neviem, či si pamätáte. O Duchu Svetom, že sme závislí na Duchu Svetom a o tom, že celá 8. kapitola, ale najmä 8. kapitola listu rímskym od 1. po 16. verš hovorí o tejto osobe Božej Trojice. Ako som spomínal, ak v liste rímskym v predošlých 7 kapitolách bol Duch Svätý zmienený len jediný krát, tak v tejto jednej kapitole v 8. je zmienený takmer 20 krát. Chcel by som pokračovať v tej predošlej kázni, v tej téme, takže som ju túto dnešnú nazval Život v závislosti na Duchu Svetom, druhá časť. Hej. Náš dnešný text, tak ako ten predošlý, verše 1 až 8, bude celý o našej závislosti na ňom. O tom, ako ho potrebujeme a v ktorých oblastiach. Takže budeme čítať slova z listu rímskym, 8. kapitola, 9. až 16. verš. Môžeme povstať z úcty k Božiemu slovu. Vy však nie ste v tele, ale v duchu, ak duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, nie je jeho. Ak je Kristus vo vás, tak je telo mŕtve pre hriech a duch je živý pre spravodlivosť. A ak prebýva vo vás duch toho, ktorý Ježiša vzkriesil z mŕtvych, tak ten, ktorý Krista Ježiša vzkriesil z mŕtvych, aj vaše smrteľné telá oživí svojim duchom, prebývajúcim vo vás. A tak teda, bratia, povinní sme nežiť telu podľa tela, lebo keď podľa tela žijete, iste umriete. Ale ak skutky tela duchom umrtvujete, budete živí. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. A ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. Toľko z čítania dnešného textu. V 9. a v 10. verši čítame: Vy však nie ste v tele, ale v duchu, ak duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, nie je jeho. Ak je Kristus vo vás, tak je telo mŕtve pre hriech, ale duch je živý pre spravodlivosť. Tu máme úžasné povzbudenie pre všetkých, ktorí sú skutoční kresťania a neskutočne vážna výstraha, varovanie pre tých, čo kresťanmi nie sú. Hovorí, že vy už viacej nie ste v tele. Hovorí kresťanom žijúcim v Ríme. Vy už viacej nie ste v tele. Čo to znamená? Vy už viac nie ste tými otrokmi vlastnej hriešnosti, ktorá vo vás bola, ktorá neustále ide proti Bohu. Už viac nie ste otroci. Ak ste v Duchu Svetom a ak Duch Boží prebýva vo vás, tak ste slobodní. On je v nás, my sme v ňom. A vidíme tu ten kontrast v tomto texte, že človek môže byť buď v tele, alebo v Duchu Svetom. Neexistuje nejaká tretia možnosť. Hej. Každý jeden človek na tejto zemi je buď v tele, a vysvetlíme si, čo to znamená byť v tele,
alebo v Duchu Svetom. A toto je úžasne povzbudzujúca pravda, že v každom jednom kresťanovi prebýva Duch Svätý, Boží duch. Uvedomujeme si to? Hej. Niekedy sme hlboko rozmýšľali nad tým, čo to znamená, že Duch Boží prebýva vo mne, vo vás. Toto by malo úplne zmeniť perspektívu toho, ako sa pozeráme na samých seba, ale taktiež ako sa pozeráme na ľudí okolo nás, na našich bratov a sestry. Vidíme sa ako niekoho, v kom prebýva duch tvorcu celého vesmíru. Myslím, že by nás to najprv malo viesť do pokory, pretože si to absolútne nezaslúžime. A súčasne by to malo v nás vyvolať pocit radosti a také zdravé, poviem to, kresťanské sebavedomie, že môj život má cenu. Hej, môj život má zmysel, pretože niekto tak vzácny, niekto tak veľký sa rozhodol vo mne prebývať. A takisto by nás to malo viesť k inému pohľadu na ostatných kresťanov, ako som povedal. Vidím ich ako niekoho, v kom sa Boh rozhodol urobiť si príbytok, v kom žije Kristov duch, kto je svätým chrámom živého Boha. Na základe tohto jedného verša môžeme pokojne povedať, že Kristus v nás prebýva v Duchu Svetom. Hej. To všetci vieme, že kresťan je človek, v ktorom žije Pán Ježiš. A Pán Ježiš v nás žije skrze Svätého Ducha, nie nejakým iným spôsobom, skrze Svätého Ducha. On je v nás skrze svojho ducha. Pavol tu síce hovorí, že ak je Kristus v nás, tak je naše telo mŕtve pre hriech a duch je živý pre spravodlivosť, ale ako to teda spojiť s tým, že predsa ešte kresťan niekedy zhreší? Ako je to možné, hej? Že telo je mŕtve pre hriech a duch je živý pre spravodlivosť? O tomto hovorí 7. kapitola listu rímskym, tá predošla. 18. až 20. verš. Apoštol Pavel píše: Viem totiž, že vo mne, to jest v mojom tele, neprebýva dobré, lebo vôľu k dobrému mám, ale nemám sily, aby som to vykonal. Nečiním totiž dobré, čo chcem, ale robím zlé, čo nechcem. Ale keď robím, čo nechcem, nie ja to robím, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Potrebujeme si uvedomiť, že to už viac nie je našou identitou hrešiť. Že my už viacej, ak sme kresťania, tak my nemilujeme ten hriech. A keď aj zhrešíme, tak to nenávidíme a možno aj seba nenávidíme za to, že čo sme to vlastne vykonali. Hej. Čiže kým žijeme v tele, tak duch bojuje proti telu, hej, a telo proti duchu a bude to tak dovtedy, kým budeme na tejto zemi. Naše telo, naša telesnosť, starý človek, ktorý by mal byť spolu s Kristom ukrižovaný neustále, tak ako keby dostal nejakú resuscitáciu niekedy a občas ožije a narobí nám problémy. V týchto veršoch čítame, že ak niekto nemá tohto Kristovho ducha, ten mu v skutočnosti nepatrí. Ak nemá niekto, ak niekomu nebol daný do jeho vnútra Kristov duch, tak ten mu nepatrí. On je akoby takou pečaťou, zárukou toho, že sme boli Bohom vykúpení. Hej. A že mu patríme. Ako aj čítame v 2. liste Korinským 1.22. On nás aj označil pečaťou a ducha dal ako závdavok do našich srdc. Hneď za tým v 10. verši tu máme akýsi test toho, či je Kristus v nás. Či naozaj robíme to, čo nechceme, ak zhrešíme, alebo robíme to, čo milujeme, keď konáme hriech. Ak je v nás, tak telo bude mŕtve pre hriech, ale náš duch bude žiť pre spravodlivosť. Ak je v nás, ak je on v nás, tak naše najhlbšie vnútro bude práhnuť po spravodlivosti, po svetosti, potom, aby sme sa páčili Bohu. A o tom to je celá táto naša séria kázni. Hej.
aby sme sa páčili Bohu, aby sme žili život hodný jeho smrti za nás. Nie je možné, aby sme žili rovnako, ako tento svet žije a zmýšľali tak, ako tento svet zmýšľa, ak je niekto tak dokonale svätý, ako Ježiš v našom vnútri, skrze svojho ducha. Takýto život je charakterizovaný tým, že má túžbu poddať sa Bohu a Božiemu zákonu vo všetkom, čokoľvek, čo Boh odo mňa žiada, ja mám túžbu sa mu poddať, aj keď to je ťažké pre mňa. A taktiež môže byť opísaný takýto život aj ako túžba podobať sa Ježišovi takému, ako keď chodil po tejto zemi. Život takéhoto človeka môže byť teda jednou vetou opísaný ako kristovský život. Znamená to načúvať hlasu Ducha Svätého, keď nás usvedčuje o našich hriechoch a potom činiť skutočné pokánie. Znamená to mať otvorené srdce pre všetko, čo nám Svätý Duch pripomína z písma. Potom v 11. verši čítame ďalej. A ak prebýva vo vás duch toho, ktorý Ježiša vzkriesil z mŕtvych, tak ten, ktorý Krista Ježiša vzkriesil z mŕtvych, aj vaše smrteľné telá oživí svojim duchom prebývajúcim vo vás. A toto je úžasný text, že Boží duch vzkriesil Pána Ježiša Krista z mŕtvych. A to je úžasný obraz toho, čo sa deje s nami, ak v nás duch Boží prebýva. Čo sa deje už v tomto momente s nami. Na tomto mieste to nie je myslené len tak, že nás v posledný deň vzkriesi z mŕtvych k životu, k večnému životu. Ale že prebývajúci Duch Svätý bude v nás postupne oživovať, môžeme povedať, resuscitovať to, čo hriechom v nás zomrelo. Duch je už živý pre spravodlivosť. S ním je už ako keby všetko v poriadku. Je to nové stvorenie. On je nový, znovu zrodený. No telo je tu stále také isté, ako bolo pred znovu zrodením. Myslím, že nikto z nás nemá ešte oslávené telo. Domnievam sa. Mozog a jeho myšlienkové procesy sú súčasťou tela taktiež a preto nás môže viesť do pokušení hriešnými žiadosťami. Takže telo je jediná zostávajúca oblasť v živote kresťana, ktorá je zraniteľná voči hriechu. A spomeňme si, čo Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, keď boli v záhrade Getsemane. A tí učeníci spali. Vieme, pamätáme si, že on sa tam horlivo modlil ku svojmu otcovi a taktiež prosil svojich učeníkov, aby aj oni s ním bdeli, aby sa aj oni modlili, ale oni proste tam zaspali. A toto im hovorí v Matúšovi 26:41. Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce hotový alebo ochotný, ale čo je slabé? Telo je slabé. Alebo potom iný text hovorí, teraz neviem presne, že kde to je presne napísané, ale a tak teda, bratia, povinní sme nežiť telu podľa tela, v tom 12. a 13. verši listu rímskym 8. kapitoly. Čiže tam nám dáva Pán cez Pavla takú výzvu, že a tak teda, bratia, povinní sme nežiť telu podľa tela, lebo keď podľa tela žijete, iste umriete. Ale ak skutky tela duchom umrtvujete, budete živí. A toto nám hovorí, že existuje možnosť, že aj kresťan môže žiť podľa svojho tela. Tu ich vyzýva k tomu, aby tak nežili. A ak by to bolo možné, ak by to nebolo možné tak žiť, tak by ich k tomu ako nevaroval by ich predtým. Čiže môže žiť kresťan podľa niekdajších žiadostí, ktoré kedysi miloval, lenže takýto život bude mať tragické následky. Skončí smrťou, či už časnou, duchovnou, alebo potom, čo je najhoršie, večnou smrťou. Pán nám tu ale dáva krásne vyslobodenie z vplyvu nášho starého človeka, ktorý by mal byť mŕtvy, ale predsa ešte pôsobí cez naše telo.
tento verš môže vyvolať niekoľko falošných názorov na to, ako žiť posvätený život. Hej, a vymenujem niekoľko falošných názorov, že čo si ľudia môžu myslieť, že ako žiť posvätený život. Poprvé, jeden názor hovorí, že sa v momente okamžite stávame dokonalými a už nikdy nemôžeme zhrešiť. Po druhé, že musím Boha nechať konať, zatiaľ čo my ostávame nečinní. Hej, že nech Boh na mne koná, ale ja nebudem preto nič robiť. A po tretie, že nás k svetosti budú motivovať nejaké naše rozhodnutia alebo naša sebadisciplína. Pavol hovorí, že vtedy, ak budeme umrtvovať skutky tela, ale čím? Toto je kľúčové. Hej, že čím máme umrtvovať skutky tela? Duchom Svätým, Duchom Božím. Ak budeme duchom umrtvovať skutky tela, tak budeme žiť. A všimnime si, že nehovorí, že ak budete svojim sebazapretím umrtvovať skutky tela, budete žiť. Alebo nehovorí, že ak sa budete veľmi snažiť, alebo ak sa budete venovať nejakému asketizmu, nejakému takému cvičeniu a podobne, ale hovorí, ak budete Duchom Svätým umrtvovať skutky tela, budete žiť. Duch nám dáva skutočnú silu na to, aby sme neustále a postupne umrtvovali žiadosti tela, svoje hriechy všeobecne. A ako som už spomenul, toto je proces, ktorý v tomto živote na zemi nikdy neskončí. Ale čím viac dovolíme Duchu Svätému, aby nás naplňal, tým viac bude môcť byť zjavený Kristov život na našich životoch, našich každodenných životoch. A čím viac bude zrejme Ježišov život v nás, tým väčšiu slobodu od hriechu budeme zažívať. Potom tu máme posledné verše, ktorým sa budem ešte dnes venovať, od 14. po 16., ktoré hovoria veľmi jasne o novej, vzácnej a krásnej identite tých, v ktorých prebýva Boží duch. Teda v 14. a 15. verši čítame: Lebo všetci, ktorých vedie Boží duch, sú Boží synovia. Všetci, nielen ktorých vedia, ale samozrejme, v ktorých je, v ktorých existuje, prebýva Boží duch. Veď ste neprijali ducha otroctva, aby ste opäť žili v strachu, ale prijali ste ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, Otče. Teda vďaka Kristovej obeti na kríži sme sa mohli stať chrámom živého Boha. Chrámom Božieho ducha a dostali sme právo a moc nazývať sa Božími deťmi. Toto je naša nová identita, na ktorú potrebujeme pamätať. Boli sme prijatí, adoptovaní do Božej rodiny, kde sme kedysi nemali absolútne žiadne právo byť. Neprijali sme ducha otroctva, aby sme opäť žili v strachu, ale ducha synovstva. Všimnime si, že je tu daný do kontrastu duch otroctva a duch synovstva. Hej. Čo to znamená? Že každý človek mimo Krista žije v otroctve strachu zo smrti a v strachu z toho, či vykonal dostatok dobrých skutkov a zo strachu z trestu za ten život, ktorý žil bez Boha na tejto zemi. A tento strach ich zotročuje. Hej. A ak sme v otroctve niečoho, tak máme strach. Naopak, ľudia s duchom synovstva žijú v slobode od týchto vecí. Hej. Pretože nie sú otrokmi, ale sú už synmi a dcérami Božími, ktorí vedia, že plná cena za nich už bola zaplatená, že my už nemôžeme nič pridať k tomu, aby nás Boh prijal. Že tak, ako tu sedíte, alebo tak, ako tu ja stojím, Boh nás miluje neskutočným spôsobom a nemôžeme sa pohnúť ani naľavo, ani napravo, aby nás Boh miloval viac. Takže Boží zákon bol taktiež vpísaný na mäsité dosky našich srdc. To znamená, že sme začali zo srdca milovať Božie prikázania, to, aby sme žili podľa Božej vôle. Ale tí ľudia, neznovu zrodení, nespasení, oni nežijú v súlade s Božími prikázaniami kvôli tomu,
takto, hej, že my kresťania nežijeme v súlade s Božími prikázaniami kvôli tomu, aby sme boli spasení, ale preto, že sme boli spasení. Hej, to som chcel povedať. V 16. verši je potom nakoniec už ďalšia úloha Ducha Svätého v nás, že Duch Svätý dosvedčuje nášmu duchu, že sme naozaj Božie deti. Skutoční kresťania si môžu byť na rozdiel od akéhokoľvek iného náboženstva, si môžu byť na 100% istí, kde strávia večnosť. Hej. Môžeme si byť na 100% istí. Apoštol Ján vo svojom liste, v prvom liste, v 5. kapitole píše: Toto som napísal vám, čo veríte v meno Božieho Syna, aby ste vedeli, že máte večný život. Hej. My to môžeme vedieť, môžeme mať istotu. A toto spôsobuje Svätý Duch, aby sme mali tú istotu. Hej. A to je pre nás veľmi dôležité vedieť. Duch Svätý v nás, akoby v našom vnútri nám dával uistenie o tom, že áno, ty si dieťa Božie, ty patríš Bohu. Hej. A on nám nedáva len takéto kvázi, môžeme povedať, možno mystické alebo takéto duchovné uistenie, potvrdenie toho, že mu patríme, aj keď to je súčasť toho. On to potvrdzuje aj cez prítomnosť ovocia Ducha Svätého v našich životoch. Hej. A to je niečo, čo môžeme vidieť na sebe alebo na iných, či tam naozaj rastie to ovocie Svätého Ducha. A taktiež to potvrdzuje aj cez prítomnosť zmocnenia do konkrétnej služby. Hej. Keď sa nachádzame v nejakej službe pre Boha, nemusí to byť nejaká oficiálna služba v zbore, ale pri vydávaní svedectva svojim kolegom alebo podobne, tak vidíme, že niekedy Boh cez nás hovorí. Hej. A to je tiež jeden z dôkazov toho, že sme Jeho. Na záver by som chcel zhrnúť to, čo som vám dnes cez tento text z písma chcel odovzdať, že sme závislí na Duchu Svätom, pretože poprvé nás oslobodzuje od zákona hriechu a smrti, po druhé nás uschopňuje k naplňovaniu Božieho zákona, lebo láska Božia je nám rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorý je nám daný. Po tretie, premieňa našu prírodzenosť a dáva nám silu k víťazstvu nad našim neosláveným telom. Po štvrté, usvedčuje nás o hriechu a pripomína nám všetko, čo hovorí Božie slovo. Po piaté, Duch Svätý nám potvrdzuje našu adopciu Bohom za svoje deti. A po šiesté, je zárukou nášho konečného večného oslávenia a aj vzkriesenia do večného života v Božom kráľovstve. Verím tomu, že Pán chce od nás, aby sme si uvedomovali a aby sme sa naučili úplnej závislosti na Jeho duchu, ktorého On zoslal na túto zem, na letnice. Že bez Neho sme aj ako jednotlivci, ale aj ako cirkev bezmocní a nie sme ničím v podstate. Bez Neho. Že bez Božieho ducha sme len nejaké prázdne nádoby, len čiste náboženskí ľudia, len nejaký klub s podobnými záujmami. Len suché kosti bez Božieho života. Prosme preto naplnenie Svätým Duchom, o vedenie Svätým Duchom a zmocnenie Svätým Duchom, aby sme dokázali žiť život, ktorý je hodný Kristovej smrti za nás a tým, aby meno Ježiš mohlo byť intenzívnejšie oslávené v našich každodenných životoch. Amen. Žehnám vám, aby vám dal Otec podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha mocne zosilnieť na vnútornom človeku, aby Kristus prebýval vierou vo vašich srdciach a vy, zakorenení a založení v láske, aby ste mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Tomu však, ktorý môže nad toto všetko učiniť o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme, a to podľa moci, ktorá pôsobí v nás,
Tomu buď sláva v cirkvi a v Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia až na veky vekov. Amen.